Nie. Čo je? Čo tu robí tá čarodejnica? Čarodejnica? Je to šarmantná dáma. Samozrejme, všetky sú šarmantné, inak by ťa neprilákali do svojej perníkovej chalúbky. Čo sa tu medzi vami doma stalo? Prečo ju tak neznášaš? Prečo sa na to nespýtaš jej? Spýtal som sa. Povedala, že si hrozný sused, ktorému na nikom inom nezáleží. Tak to vidíš, mám mať rád niekoho, kto ma ohovára? Zdravím, pán Harper. Ahoj, Norma. Zjedla si deti? Chcela som sa spýtať to isté. A mimochodom, odparkuje už konečne to svoje auto z mojej príjazdovej cesty? Vieš, neparkovala by na tvojom príjazde, keby si nedávala smetiak na moje parkovacie miesto pre hostí. Ty nemáš parkovacie miesto pre hostí. To, čo mu ty hovoríš, parkovacie miesto pre hostí, sa volá Obrubník a patrí mestu Malibu. Ak tam môžem zaspať, tak je to moje. Podľa tejto logiky by bola tvoja aj búda môjho psa. Stalo sa to len ráda, Bruno, neprotestoval. Ellen, veľmi ti ďakujem za krásny deň. Teším sa na budúcu sobotu. Ja tiež. A čo sa týka vás, pán Harper, Bruno pred tou nocou nikdy nemal dochy. Ty si zaspal v búde jej psa. Už som zaspal aj vo fúriku, ale tu nejde o mňa. Naozaj? O teba. Prečo chodíš so ženou, ktorá prišla o panenstvo počas druhej svetovej vojny? A ako ju poznám, nebolo to s našimi chlapcami. Ja s ňou nechodím. Sprevádzam ju len na charitatívnu akciu a jej vek je irelevantný. Podstatné je, čo má človek vo vnútri. Jediné, čo má ona vo vnútri, je prach a nestrávené mamutie mäso. Až taká stará nie je. Ale no tak stavím sa, že bola očitým svedkom vzniku Agricola. Predstav, jej maturitné tablovisy na stene jaskyne vo Francúzsku. Už si skončil. Dizertačku mala na tému oheň. Charlie, neviem prísť na to, ako sa vypína sprcha. Je tam priveľa páčok. To je dobré, zlato. Usúš sa, ja to spravím. Ďaká. Aké je to randiť so ženou, ktorej IQ sa rovná jej veku? Možno, že mi to povieš ty. Ale majú spoločné aj niečo iné. Obe sú ako sušené slivky, ale tá moja sa z toho ešte môže.